Psychedelika, tak to je téma, ktorej je v súčasnosti venovaná väčšia pozornosť. Predovšetkým v oblasti psychiatrie, psychoterapie, neurovied, ale aj v oblasti osobného rozvoja, spirituality, umenia a ďalších. Prečo je to tak? A o čo vlastne ide? Aj týmto otázkam sa budem venovať v aktuálnej epizóde podcastu Horizonty vedomia. Vítajte pri jej počúvaní. Komu je táto epizóda určená? Predovšetkým ľuďom, ktorí sa k tejto téme dostali možno ešte len nedávno a chceli by si prehlbiť základné informácie, ktoré sa týkajú súčasnej psychedelickej problematiky. V úvode by som chcel ešte spomenúť, že cieľom podcastu nie je podpora užívania psychedelických látok. Psychedelika patria vo väčšine krajín medzi zákonom zakázané látky. Ich užívanie mimo bezpečný terapeutický kontext má svoje riziká. Táto epizóda má edukačný charakter a poukazuje aj na aktuálne výskumy terapeutického využitia psychedelík. Poďme si teraz podrobnejšie rozobrať obsah súčasnej epizódy. Čo sú psychedelika a aké rôzne druhy látok poznáme? Aj o tom budeme hovoriť. Ako psychedelika ovplyvňujú mozog a vedomie, to bude tiež témou tohto podcastu. Pozrieme sa aj na historický a kultúrny kontext týchto látok. Spomenieme psychedelickú revolúciu v 60. rokoch 20. storočia. Rozoberieme si tiež legislatívny rámec, v ktorom sa psychedelika pohybujú a tiež sa pozrieme aj na psychedelika v rôznych kultúrach a náboženstvách. Urobíme si aj prehľad aktuálneho vedeckého výskumu psychedelík a oboznámime sa aj s ich terapeutickým potenciálom. Rozoberieme si tiež pojem harm reduction, čo je pojem, ktorý hovorí o znižovaní rizík v súvislosti s užívaním látok. A tiež si spomenieme aj to, na koho sa môžete obrátiť, ak potrebujete spracovať nejaký náročný psychedelický zážitok. Špeciálnou kapitolou budú výpovede ľudí, ktorí majú skúsenosť s nejakou psychedelickou látkou. Prečítame si tiež tzv. Trip reporty. Čo sú psychedelika? Pozrime sa na ich všeobecnú definíciu. Psychedeliká sú psychoaktívne látky, ktoré rozširujú vedomie. Vyvolávajú zmeny vo vnímaní, v nálade a v kognitívnych procesoch. Ovplyvňujú všetky zmysly, majú výrazný vplyv na emocionalitu a tiež môžu vplývať na zmenu vnímania času. Ja iba doplním, že psychedelika môžu umocňovať vizuálne, zvukové a dotykové vnímanie, môžu spôsobovať halucinácie a pseudohalucinácie. Aký je rozdiel medzi jedným a druhým? Halucinácia je napríklad to, že v nejakom psychotropnom opojení vidíte v priestore draka, veríte tomu, že je skutočný, bojíte sa ho a podľa toho sa aj správate. Pseudohalucinácia je napríklad to, že vidíte tiež toho draka v priestore, ale uvedomujete si, že je výplodom vašej fantázie, uvedomujete si, že ste pod vplyvom nejakej látky. Ešte doplním, že psychedelika môžu byť stimulantom skrytých podvedomých obsahov. To znamená, že pokiaľ máte vo svojich spomienkach nejakú traumatickú spomienku, o ktorej nemusíte ani vedieť, psychedelika ju môžu v tom zmenenom stave vedomia vyplaviť na povrch a to môže byť rizikové, pretože tá spomienka nemusí byť jednoduchá na spracovanie a pokiaľ sa psychedelika užívajú v kontexte, ktorý nie je bezpečný, tak to môže potom spôsobovať problémy a retraumatizáciu. Psychedeliká nemajú potenciál závislosti a ich zaradenie medzi návykové látky je preto sporné. V odbornej verejnosti sa vedie diskusia o tom, aby tieto látky mali v rámci psychotropných substancií špeciálne postavenie, ktoré by zdôrazňovalo ich liečebný potenciál. Aké psychedelika poznáme? Môžeme ich rozdeliť na syntetické a prírodné.
Syntetické sú napríklad LSD, psilocybin, MDMA alebo ketamín. Medzi prírodné psychedelika patria látky, ktoré sa vyskytujú v rastlinách a stromoch a zvieratách, napríklad psilocybin, psilocín, DMT, meskalín, čo je psychoaktívna látka v kaktuse San Pedro. Patrí sem napríklad aj iboga, čo je tropický africký ker. Iboga sa veľmi často spája s liečením závislosti. A známe je aj jedno z najsilnejších psychedelík, ktoré poznáme, 5-meo-DMT. Pomerne vo veľkej miere sa vyskytuje v jede niektorých živočíchov, napríklad v určitých druhoch tropických ropúch. História psychedelik, tak to je téma, ktorej budeme venovať nasledujúce minúty. Moderná história psychedelík súvisí s rokom 1938, kedy švajčiarsky chemik Albert Hofmann syntetizoval látku LSD. V roku 1943 ho prvýkrát sám na sebe vyskúšal. Išlo však o nehodu v laboratóriu. Vďaka tejto udalosti objavil Hofmann psychedelické účinky LSD. Svoj prvý zážitok s touto látkou opísal takto. Doma som si ľahol a ponoril som sa do príjemného opitého stavu, ktorý sa vyznačuje mimoriadne stimulovanou predstavivosťou. V snovom stave, so zavretými očami, som vnímal neprerušovaný prúd fantastických obrazov, mimoriadnych tvarov s intenzívnou kaleidoskopickou hrou farieb. V 50. rokoch sa výskum psychedelík postupne rozbehol. V roku 1965 existovalo niekoľko stoviek publikovaných klinických štúdií popisujúcich sľubné terapeutické účinky. LSD, psilocybín a sporadicky aj ketamín vykazovali terapeutické účinky na pacientov s úzkosťou, obsedantno-kompulzívnou poruchou, depresiou, závislosťou i sexuálnymi dysfunkciami. Psychedelická revolúcia v 60. rokoch 20. storočia. Poďme si to teraz trošku rozobrať. Išlo o významné obdobie, počas ktorého sa zvýšila popularita psychedelických látok, najmä medzi mladými ľuďmi v Spojených štátoch a v Európe. Táto éra bola charakteristická výrazným kultúrnym a sociálnym posunom, ktorý bol ovplyvnený novými hudobnými štýlmi, protivojnovými protestmi, hnutím za občianske práva a rastúcim záujmom o duchovné a transcendentálne skúsenosti. Psychedelika ako LSD, psilocybín a meskalín sa stali súčasťou subkultúry, ktorá experimentovala s novými spôsobmi myslenia a vnímania reality. Medzi najznámejšie hnutie patrí hippies. Psychedeliká boli v tomto období považované za prostriedky na rozšírenie si vedomia. Boli často spájané s hľadaním hlbších pravd o sebe samom a o svete. Ľudia, ktorí ich užívali, hovorili o hlbokých mystických zážitkoch, ktoré im pomohli prehodnotiť ich hodnoty a postoje k životu. Tieto skúsenosti ovplyvnili umenie a tiež hudbu a literatúru, čo viedlo k vzniku nových umeleckých štýlov, ako sú psychedelické vizuálne umenie a rocková hudba. Látky, ktoré boli určené na medicínske a výskumné účely, sa postupne dostávali do rúk verejnosti. Ich nekontrolované užívanie spôsobovalo problémy. Ľudia ich používali na miestach, ktoré neboli vždy bezpečné, napríklad v kluboch či na festivaloch, ďaleko mimo kontext bezpečného terapeutického prostredia. Psychedelická revolúcia tiež viedla k obavám zo strany vlád a konzervatívnej verejnosti. Bali sa totiž možného narušenia sociálneho poriadku a zvýšeného užívania drog. Tento nesúhlas napokon viedol k prísnejšej regulácii a kriminalizácii psychedelických látok. To vyvrcholilo zaradením látky LSD a iných psychedelík do zoznamu kontrolovaných a zakázaných látok v USA v roku 1971 a neskôr aj v iných častiach planéty. Psychedelické látky sa užívali aj naďalej, ale už v neoficiálnom prostredí rôznych subkultúr a často nelegálne. Psychedelická terapia prebiehala aj napriek zákazom. Postupne vznikla sieť terapeutov, ktorí aj napriek riziku zákonného postihu uskutočňovali sedenia s psychedelickými látkami v skrytosti. Tento stav trvá dodnes. Záujem o psychedelické látky bol opätovne obnovený v 90. rokoch. Vedci aj v súčasnosti skúmajú predovšetkým ich terapeutický potenciál v liečbe posttraumatickej stresovej poruchy, depresie, rôznych druhov závislostí či neurodegeneratívnych ochorení.
Významným je aj výskum psychedelík v liečbe depresie u pacientov v terminálnom štádiu vážnej choroby. S najväčšou pravdepodobnosťou budú látky ako MDMA a psilocibín v najbližšom 10-ročí schválené ako liečivá. Užívanie psychedelík však nie je iba doménou vedeckých a psychoterapeutických komunít. Látky sa dodnes užívajú aj rekreačne, za účelom zábavy. Početná je aj skupina ľudí, ktorá užíva psychedeliká kvôli vlastnému osobnému rozvoju. Tieto substancie sa užívajú aj za účelom posilnenia kreativity či umeleckého myslenia. Poďme sa teraz pozrieť na legislatívny rámec, v ktorom sa tieto látky pohybujú. Na Slovensku sú psychedelika ako LSD, psilocibín, meskalín a podobné látky evidované ako kontrolované psychotropné látky podľa zákona o ochrane verejného zdravia. Vlastnenie, predaj, distribúcia alebo výroba týchto látok bez príslušného povolenia je nelegálna a trestná. V Českej republike bola v minulosti drogová politika pomerne liberálna, najmä v porovnaní s inými štátmi. V roku 2010 boli prijaté zmeny v drogovej legislatíve, ktoré dekriminalizovali vlastnenie malých množstiev rôznych drog, vrátane psychedelík pre osobnú potrebu. Užitie samotnej látky nie je postihované, avšak predaj a distribúcia psychedelík je nelegálna. Existujú krajiny, kde sú psychedelika legálne? Existujú krajiny, kde je legislatíva týkajúca sa psychedelík menej prísna. Napríklad, v roku 2001 Portugalsko dekriminalizovalo vlastnenie malého množstva drog pre osobnú potrebu. Vlastnenie, používanie a pestovanie psilocibínových húb je legálne na Jamajke. Predaj a používanie psilocibínových trúsok, neobsahujúcich psilocibín, ale umožňujúcich pestovanie húb, je legálne v Holandsku v tzv. Smart shope. V Brazílii sú psilocibín a psilocín nelegálne, ale huby obsahujúce tieto látky nie. Ayahuasca je legálna v Bolívii, Brazílii či Kolumbii a je uznávaná ako tradičná súčasť pôvodnej kultúry a jej rituálov. V mnohých krajinách vrátane Českej republiky je možné používať látky ako MDMA a psilocibín na vedecké účely, a to po získaní špeciálnych povolení. V Českej republike je tiež možné využívať ketamín v rámci terapie, ktorú preplácajú aj niektoré zdravotné poisťovne. Ketamín sa využíva predovšetkým u pacientov s depresiou, ktorá je rezistentná na liečbu antidepresívami. Viac mi o možnosti využitia ketamínu v terapii povedal psychológ a spoluzakladateľ psychedelickej kliniky Psion Stanislav Milotinský, a to v 3. epizóde podcastu Horizonty vedomia, ktorá bola publikovaná v roku 2021. Pýtal som sa aj na to, aké psychedelika je dnes legálne možné v Česku aplikovať v rámci psychoterapie. V českém legislativním rámci jde pouze o ketamin, protože jediný ketamin je registrovaný léčebný přípravek, který se používá desítky let, například v anestezii. A my ho můžeme využívat v režimu off-label, což je takový režim, který je umožněný v případě, že u člověka nějaká předchozí léčba selhala a zároveň je pro tu léčbu vědecká evidence. A my víme, že za ketaminem stojí desítky validních a dobrých studií, které říkají ketamin jako biologický léčivo, ale i v souvislosti s psychoterapií pomáhá pro léčbu depresivního nemocnění, existuje určitá evidence i pro léčbu například závislostí na opiátech a díky tomu my tohoto můžeme legálně používat. Ketamínom asistovaná psychoterapia je legálna aj v Spojených štátoch, Kanade, Nemecku či Veľkej Británii. Na Slovensku nie je používanie ketamínu v kontexte asistovanej psychoterapie štandardne schválenou praxou. V niektorých prípadoch môžu lekári predpisovať ketamín tzv. Off-label, teda mimo oficiálne schválených indikácií na základe individuálneho posúdenia a potrieb pacienta. Podpora legislatívnych zmien v súvislosti s psychedelickými látkami prebieha na národnej, ale aj nadnárodnej úrovni. Česká psychedelická spoločnosť, v skratke ČEPS, vyvíja v tejto oblasti viacero aktivít doma v Česku, ale aj za hranicami krajiny. V rámci Európskej únie totiž vznikla občianska iniciatíva Psychedelic Care za užívanie psychedelík v liečbe.
Práve ČEPS je súčasťou tejto iniciatívy. Podrobnosti k tejto téme a mnohé ďalšie informácie nájdete na stránke czeps.org. Iniciatíva upozorňuje na krízu duševného zdravia tým, že pokiaľ ide o liečbu duševných ťažkostí, konvenčné spôsoby liečby narážajú na svoje limity. Súčasne vedecký výskum, prebiehajúci po celom svete, poukazuje na liečebný potenciál psychedelických látok. Iniciatíva chce počas ročnej nadnárodnej kampane otvárať debaty o možnostiach využitia psychedelík v liečbe duševných ťažkostí. Jej cieľom je presadiť v Európskej únii zavedenie psychedelikmi asistovanej terapie. Na podporu tejto myšlienky je však potrebné zozbierať dostatočný počet podpisov naprieč členskými štátmi Európskej únie. Podmienkou predstavenia návrhu Európskej komisii je získať pre neho podporu 1 milióna ľudí z najmenej 7 štátov Európskej únie. A to s tým, že v každom členskom štáte musí iniciatíva získať minimálny potrebný počet podpisov. Základný psychedelický slovník. Psychonaut to je pomenovanie pre človeka laika, ktorý užíva psychedeliká rekreačne kvôli zábave, osobnému rozvoju alebo spirituálnym zážitkom. Facilitátor v súvislosti so psychedelikmi ide o terapeuta, ktorý na užívateľa psychedelickej látky dozerá a pomáha mu skúsenosťou prejsť. Trip pomenovanie psychedelického zážitku. Bad trip nepríjemná psychedelická skúsenosť. Integrácia, schopnosť začleniť psychedelickú skúsenosť do bežného života s cieľom jeho zlepšenia. Smrť ega, pomenovanie pre psychedelický stav, v ktorom má človek pocit, že jeho osobnosť prestáva existovať a že sa spája so všetkým existujúcim a vytvára tak jednotný celok s celým vesmírom. Molly, slangové pomenovanie extázy. Papier, slangový výraz pre LSD. Hríbiky či hubičky to sú výrazy, ktoré často pomenúvajú lysohlávky. Zopár vecí sme si o psychedelikách už povedali, ale ako tieto látky fungujú v našom tele? Ako ovplyvňujú mozog a vedomie? Ide o zložitý biochemický proces, ale pokúsim sa vám v tejto časti zhrnúť základné informácie. Psychedelické látky, ako je napríklad LSD, pôsobia hlavne na špecifické receptory v mozgu známe ako serotonínové receptory, najmä na typ zvaný 5-HT2A receptor. Serotonín je chemická látka, neurotransmiter, ktorá pomáha pri komunikácii medzi nervovými bunkami a má veľký vplyv na náladu, vnímanie a myšlienky. Keď psychedelické látky aktivujú tieto serotonínové receptory, spôsobujú zmeny v spracovaní informácií v mozgu, čo vedie k zmenám vo vnímaní, myšlienkových procesoch a emóciách. Tieto zmeny môžu spôsobiť halucinácie a pseudohalucinácie, pocit spojenia s okolitým svetom alebo hlboké myšlienky. Psychedelické látky môžu ovplyvniť aj iné typy receptorov a systémy v mozgu, ale ich primárny a najvýznamnejší účinok je zvyčajne spojený s aktiváciou serotonínových 5-HT2 a receptorov. Na aké iné receptory v mozgu môžu psychedeliká vplývať? Niektoré psychedeliká môžu tiež ovplyvniť dopamínové receptory. Dopamín je ďalší neurotransmiter, ktorý hraje dôležitú úlohu v odmeňovacích a motivačných procesoch v mozgu. Psychedeliká môžu ovplyvniť aj glutamátové receptory, najmä NMDA a AMPA receptory, čo môže ovplyvniť učenie, pamäť a neuroplasticitu. Niektoré psychedeliká môžu interagovať s acetylcholínovými receptormi. Acetylcholín je neurotransmiter zapojený do mnohých funkcií vrátane pozornosti, učenia a pamäti. V súvislosti s psychedelickými látkami sa hovorí aj o neuroplasticite. Čo to je? Neuroplasticita je schopnosť mozgu meniť sa a prispôsobovať počas celého života. To znamená, že mozog môže meniť svoju štruktúru a fungovanie v reakcii na skúsenosti, učenie sa, pamäť alebo dokonca poškodenie. Keď sa malé dieťa učí nové veci, ako napríklad hovoriť, čítať alebo hrať na hudobný nástroj, jeho mozog vytvára nové spojenia medzi nervovými bunkami, ktoré sa nazývajú neuróny. Tieto spojenia vytvárajú synapsie a čím viac sa dieťa niečo učí alebo opakuje, tým silnejšie a odolnejšie tieto spojenia sú. Neuroplasticita tiež pomáha ľuďom zotaviť sa z poranení mozgu. Napríklad, ak časť mozgu, ktorá kontroluje pohyb ruky, je poškodená,
iné časti mozgu môžu pomôcť a prevziať niektoré z funkcií, aby človek mohol znovu používať ruku. Táto schopnosť mozgu sa prispôsobiť a meniť nie je obmedzená len na detstvo, pokračuje aj v dospelosti. Aj keď je neuroplasticita v dospelosti menej výrazná ako u detí, stále umožňuje dospelým ľuďom učiť sa nové veci a zdokonaľovať sa v rôznych zručnostiach. Ako môžu psychedelika podporovať neuroplasticitu? Výskum v tejto oblasti je pomerne nový, ale niektoré štúdie naznačujú, že psychedeliká môžu stimulovať rast a vývoj neurónových spojení. Psychedeliká ako LSD pôsobia na serotonínové 5, HT2 a receptory v mozgu. Aktivácia týchto receptorov môže viesť k uvoľneniu rastových faktorov, ako je napríklad mozgový neurotrofický faktor, BDNF, ktorý podporuje rast a prežitie neurónov a synaps. Psychedeliká môžu stimulovať expresiu určitých génov, ktoré sú spojené s neuroplasticitou. Tieto gény môžu pomôcť pri vytváraní nových neurónových spojení a môžu prispieť k lepšiemu učeniu sa a pamäti. Psychedelika môžu tiež zmeniť spôsob, akým rôzne oblasti mozgu spolu komunikujú. Tieto zmeny v mozgových sieťach môžu viesť k novým spôsobom myslenia a riešenia problémov. Psychedelika môžu pomôcť resetovať niektoré zaužívané myšlienkové vzorce, čo môže byť užitočné pri liečbe niektorých psychických ochorení, ako je depresia alebo úzkosť. Tým, že umožňujú mozgu vytvárať nové spojenia, môžu psychedelika pomôcť ľuďom vidieť svoje problémy v novom svetle a nájsť nové riešenia. Môžu byť psychedelika neurotoxické? Môžu poškodiť mozog? Tieto látky sú všeobecne považované za substancie s nízkym rizikom neurotoxicity, najmä keď sa používajú v kontrolovaných dávkach a pod odborným dohľadom. V porovnaní s inými psychoaktívnymi látkami, ako sú niektoré stimulanty alebo látky zneužívané v rekreačnom kontexte, psychedeliká zvyčajne neprodukujú dlhodobé poškodenie mozgových buniek alebo iné formy neurologického poškodenia. Väčšina výskumov sústredených na psychedeliká naznačuje, že pri správnom použití môžu mať tieto látky terapeutický potenciál. Psychedelika majú svoje rizika a práve o nich budeme hovoriť v nasledujúcej časti. Prvú vec, ktorú by som chcel spomenúť, je právna úprava. To znamená, že psychedelika sú nelegálne vo väčšine krajín tejto planéty, ich šírenie, výroba a predaj sú zákonom postihované. V niektorých krajinách je už liberálnejší prístup legislatívy voči ich užívaniu. O psychedelikách sa v súčasnosti hovorí predovšetkým s ich potenciálom vo využití v psychoterapii. To znamená, že to prostredie, kde sa užívajú, je ošetrené odborne, sú tam prítomní terapeuti. Takisto je dôležité spomenúť, že sa tam aplikuje látka, ktorá je preskúmaná, čistá. Tie látky nemusia byť nejako kontaminované niečím iným, čo je často riziko pouličného užívania látok. Psychedelika môžu byť u určitého malého percenta ľudí, ktorí majú predispozíciu k psychóze, môžu byť práve spúšťačom tejto choroby, napríklad schizofrénie. Psychedelika môžu vyplaviť z podvedomia traumu, o ktorej sme nevedeli. To znamená, že keď sa nám v detstve stalo niečo veľmi zlé, často sa spomína napríklad sexuálne zneužívanie a my si tú vec v dospelom živote nepamätáme, lebo aj to sa môže stať, že tá trauma je hlboko potlačená. Práve psychedelická skúsenosť môže vyplaviť takúto spomienku a pokiaľ toto nie je ošetrené odborne, môže mať človek potom problém so spracovávaním tohto zážitku a môže dôjsť k retraumatizácii toho zážitku. Psychedelika môžu zhoršovať príznaky depresie a aj závislosti. Jedno s druhým súvisí, napríklad ľudia, ktorí užívajú návykové látky kvôli tomu, že sa snažia nejako zakryť symptómy depresie. Práve od takýchto ľudí, keď riešia svoj problém psychedelickou látkou napríklad, tak tam sa môže stať to, že keďže sa im zhoršia symptómy depresie, to môže viesť k tomu, že sa im v náväznosti na to zhorší aj tá závislosť. Treba tiež spomenúť, že riziko závislosti u psychedelík je veľmi malé, avšak niektoré atypické psychedelika, ako je ketamín a MDMA, môžu určitú mieru závislosti spôsobovať. V tejto súvislosti treba spomenúť aj neurotoxicitu a kardiotoxicitu látky MDMA, predovšetkým pri vysokých dávkach alebo pri častom užívaní. Psychedelika môžu
zvýrazňovať rôzne zmyslové vnímanie zvuku, farieb a rôznych ďalších vecí dotykov. To môže byť príjemné, ale naopak môže to byť nepríjemné. Dezorientácia v neznámom prostredí je tiež riziko psychedelických látok, najmä keď sa užívajú mimo zabezpečené prostredie. Ľudia napríklad, ak to užívajú niekde v lese alebo v prostredí, ktoré nepoznajú, kvôli dezorientácii sa môže stať, že sa tam môžu aj stratiť. Psychedelika môžu byť spúšťačom psychospirituálnej krízy. Je to niečo, čo sa podobá psychóze, ale na rozdiel od psychózy je psychospirituálna kríza dočasná, je to iba nejaká etapa v živote človeka, ktorá keď sa dobre spracuje pod odborným dohľadom, môže mať pre život človeka pozitívne účinky. Myslím, že všetky tieto rizika naznačujú to, že najlepšie je užitie psychedelík v zabezpečenom, bezpečnom prostredí, kde sa človek cíti dobre, kde dôveruje ľuďom, ktorí pri ňom sú. Pri najlepšom, keď má okolo seba nejakých terapeutov, facilitátorov, prípadne kamarátov, ktorí sú triezvi a na toho človeka potom môžu dozerať a zabezpečovať to prostredie na maximum. K rizikám užívania psychedelík ešte spomeniem, že u niektorých ľudí môže dôjsť k dočasnému zvýšeniu krvného tlaku a srdcovej frekvencie, čo by malo byť zvážené, ak má jednotlivec problémy so srdcom alebo vysokým krvným tlakom. Užívanie psychedelík spolu s inými látkami, vrátane alkoholu a liekov, môže zvýšiť riziko nežiaducich interakcií a zdravotných komplikácií. Ďalším rizikom sú tzv. Flashbacky. Ide o nečakané a dočasné návraty k zážitkom, ktoré jednotlivci zažili počas užívania psychedelík v minulosti. Tieto návraty môžu nastať aj dlho po skončení užívania látok a môžu byť spôsobené rôznymi faktormi. Je dôležité si uvedomiť, že nie každý, kto užil psychedeliká, zažije flashbacky. Iným rizikom môže byť aj to, že užívateľ psychedelík môže mať aj niekoľko dní po zážitku dočasne skreslené vnímanie zvukov a prostredia. A teraz poďme k tomu, čomu venuje pozornosť predovšetkým vedecká komunita. Aký je psychoterapeutický potenciál psychedelik? O tom budeme hovoriť v nasledujúcich minútach. Psychedelikmi asistovaná psychoterapia. V tomto bode je dôležitá psychoterapia, pretože ak sa psychedelický zážitok dobre integruje aj v následnej dlhodobej psychoterapii, je oveľa väčšia šanca, že ten človek si z toho zážitku zoberie niečo pozitívne pre jeho život, čo môže potom aplikovať do každodenného života a môže to priniesť pozitívne zmeny. Povedali sme, že psychedelika sú prepojené s jedným dôležitým procesom a tým je neuroplasticita. Schopnosť psychedelík podporovať neuroplasticitu je jedným z faktorov, vďaka ktorým je psychedelikmi podporovaná psychoterapia úspešná. Vieme, že neuroplasticita je schopnosť vytvárať nové nervové spojenia v mozgu. Je tu ešte jeden pojem, ktorý je podľa mňa dôležité spomenúť, a to je neurogenéza. Neurogenéza je proces, v ktorom sa v mozgu tvoria nové neuróny. Je to kľúčový mechanizmus pre vývoj mozgu počas embryonálneho štádia, ale pokračuje aj v určitých oblastiach mozgu po narodení a počas celého života. Neurogenéza je zásadná pre učenie, pamäť a schopnosť mozgu regenerovať a adaptovať sa na nové situácie. Hlavné oblasti, kde dochádza k neurogenéze u dospelých, je hypokampus, ktorý je zodpovedný za učenie a pamäť. Patrí tam aj oblasť spojená s čuchom. Proces neurogenézy umožňuje mozgu nielen vytvárať nové neuróny, ale aj formovať nové nervové spojenia, čo je základom pre neuroplasticitu, ktorú sme si spomenuli už skôr. Pokiaľ viem, tak v minulosti sa predpokladalo, že mozog počas života nie je schopný vytvárať nové neuróny. Áno, v minulosti sa verilo, že po určitom období raného vývoja už ľudský mozog nie je schopný vytvárať nové neuróny. Tento názor bol založený na predpoklade, že neuróny, ktoré sú raz počas vývoja vytvorené, musia vydržať po celý život a že mozog nemá kapacitu na regeneráciu alebo tvorbu nových neurónov po narodení alebo po skončení raného detstva. Avšak súčasný výskum a pokroky v neurovedách ukázali, že tento pohľad nie je úplne presný. Bolo zistené, že neurogenéza, teda proces tvorby nových neurónov, sa deje aj v dospelom mozgu.
Tieto objavy posunuli porozumenie neuroplasticity a regeneračnej schopnosti mozgu a otvorili nové možnosti pre výskum a potenciál terapie pre rôzne neurologické a psychické poruchy. Vieme, že psychedelika podporujú proces neuroplasticity. Podporujú však aj proces neurogenézy? Áno, existujú dôkazy, že psychedelika môžu podporovať proces neurogenézy, teda schopnosti mozgu vytvárať nové neuróny. Výskum v oblasti psychedelík a ich účinku na mozog ukazuje, že látky ako psilocibín môžu stimulovať rast nových nervových buniek, najmä v oblasti ako je hypokampus, ktorý je dôležitý pre procesy učenia a pamäti. Tento proces môže byť súčasťou širšieho mechanizmu, vďaka ktorému psychedelika pôsobia proti depresii a iným psychickým poruchám tým, že podporujú neuroplasticitu a obnovu neurónových spojení v mozgu. Poďme si teraz povedať laicky, ako môže fungovať napríklad látka MDMA v psychoterapii a aký môže byť psychoterapeutický potenciál tejto látky. Spomínali sme to, že psychedelika môžu vyvolávať hlboko pochované spomienky, ktoré si človek nepamätá, má ich niekde hlboko v podvedomí a bežne sa k ním nevracia. Toto psychedelika dokážu túto spomienku vyťahnuť na svetlo vedomia a potom s ňou človek musí pracovať. Povedzme napríklad, že do terapie príde človek, ktorý má veľkú časť svojho života problém nadväzovať vzťahy, bojí sa dotykov, nedokáže nadväzovať intimné vzťahy. A nevie úplne pochopiť, prečo sa mu to deje. Jednoducho reakcia jeho tela je veľmi odmietavá, bojí sa toho, má z toho panickú ataku. V terapii pod vplyvom tejto látky sa mu môže stať, že odrazu príde na nejakú spomienku, ktorú si vôbec nepamätal. Napríklad to, že počas raného detstva bol sexuálne zneužívaný. To, že sa mu zobrazí táto spomienka, môže spôsobiť obrovské množstvo stresu v danom momente, môže dôjsť k retraumatizácii, ale môže to byť aj dôležitá informácia pre toho človeka, ktorá ho viac prepojí k sebe samému. Preto je dôležité, aby počas takýchto terapii boli k dispozícii odborníci, ktorí tomu človeku pomôžu spracovať takúto traumu. A prečo je dôležitá následná psychoterapia? Pretože ak človek v psychedelickom sedení príde na nejakú dôležitú informáciu, to ešte neznamená, že sa vylieči alebo že sa mu uľaví. Dôležité je to, že dostáva obrovský balík informácií, ktoré môže následne priniesť do psychoterapeutického procesu a potom ďalej pracovať s touto témou. Avšak napríklad bez užitia takejto látky by tento človek na toto možno nikdy neprišiel, pretože tá trauma je niekedy tak hlboko pochovaná, že bežnými prostriedkami si tieto spomienky nevieme vyvolať, pretože naše obranné mechanizmy sa nás snažia počas celého života chrániť. Látka MDMA dokáže tieto obranné mechanizmy prekonať, ale ideálne s terapeutom, ktorý vie poskytnúť aj rýchlu pomoc, keď dôjde k veľkej retraumatizácii. To však neznamená, že každé užitie takejto látky vyvoláva traumatické spomienky. Ide však o určité riziko, s ktorým treba počítať, ak sa niekto rozhodne experimentovať so substanciami a praktikami, ktoré rozširujú vedomie. Ako príklad takto náhle vyvolanej zabudnutej traumatickej spomienky nám môže poslúžiť výpoveď psychoterapeutky Frederike McKellovej Fisherovej, ktorú spomína vo svojej knihe Terapia so substanciami. Zmocňuje sa ma vlna, nesie ma na svojom hrebení a potom sa prepadám do hlbiny. Končím vyplavená na bielej pláži. Vidím samu seba zvonku, ale zároveň sa nachádzam vo svojom tele. A naplňuje ma doposiaľ nepocítená istota. Musím akceptovať samu seba. Pozerám sa okolo seba. Otec leží v rohu bielej, vykachličkovanej toalety, pokrytý krvou. Nebojím sa. Je to úplne jasné. Presne tak to bolo. Bol zavraždený, ale povedali mi, že to bola samovražda. Teraz to už viem nad akúkoľvek pochybnosť. Toto je moja cesta. Moja cesta ku mojim spomienkam a najvnútornejším pocitom prostredníctvom tejto substancie. Obrazy zmizli. Zaplavuje ma pocit bezpečia, kľudu a mieru. Som svojim dýchom, som svojim telom. Nevedela som ani to, že vôbec mám nejaké spomienky na svojho otca.
Nemala som vo svojom vnútri žiadny obraz. Ako vyzeral, na akých miestach sme spolu boli, nič. Teraz som to ale zažívala. Pochopila som, že v mojom vnútri sú rôzne veci, ktorých sa prostredníctvom tejto substancie môžem dotknúť. A dospela som k rozhodnutiu, že práve toto je cesta, ktorou budem môcť skúmať samú seba. O mechanizmu účinku MDMA mi v roku 2021 v 10. epizóde podcastu viac povedal klinický psychológ a psychoterapeut Michael Vančura. Ta léčba je úspěšná protože MDMA jako chemická substance míří na vertikální vývojovou osu mozku, to znamená, že podporuje utišení toho strachového reflexu, který se nám rozvine buď při tom, když máme poruchy attachmentu nebo rodiče v dětství se hádali nebo prali a my jsme naše amygdala musela svoji pozornost upřít ven, ten strach tam jednoduše přetrvával a nevyvinula se ta osa k prefrontálnímu kortexu, který by korigoval ten strach. Takže to MDMA vlastně pomáhá podpořit to utišení strachu, aby jsme se mohli na tu traumatickou situaci dívat s větším klidem. Látka MDMA sa v súčasnosti spája s liečbou posttraumatickej stresovej poruchy, v skratke PTSD. O tejto téme som sa v roku 2021 rozprával so psychoterapeutom z kliniky Psion Stanislavom Milotinským. Posttraumatická stresová porucha má více podob. Zpravidla se jedná o to, že člověk zažije ať už jednorázový zážitek, který je pro něj velmi těžký, například úmrtí, autonehody, anebo třeba i kontinuální náročný zážitky, třeba i menší intenzity. A může se projevovat například flashbacky, to znamená, že člověk si vzpomene na nějaký zážitky, jako kdyby se zrovna děly, může mít noční můry, vlastně je velmi aktuálně každodenně nabuzený, vlastně takový hodně jako v pozoru, protože vlastně se chrání a kouká, co se okolo něj děje. Může mít značný problémy se spaním, s navozování důvěry, ztráta zájmu o to, co ho baví, snížená energie, úvahy nad sebevraždou, protože ten život vlastně nejde zvládnout. Jsou to obtíže, které zásadně narušují kvalitu života. Je to rozhodně velmi těžký, ty lidi trpějí. Například ve Spojených státech před 4 rokama průměrně spáchalo sebevraždu 19 veteránů z armády Spojených států, protože prostě nebyla dostupná pomoc, která by jim pomohla zvládnout tyhle jejich jako stavy. Takže ano, ty lidi trpějí a jim jako doopravdy velmi těžko. V súčasnej dobe sa pozornosť vedeckých komunít a psychoterapeutov upriamuje aj na možnosť podávania psychedelických látok ľuďom, ktorí sú vážne chorí, napríklad sa nachádzajú v terminálnom štádiu rakoviny. Prečo sa psychedelika skúmajú v tejto súvislosti? Nie je to o tom, že by psychedelika túto chorobu vyliečili, ale ľudia, ktorí sa dozvedajú, že im zostáva iba napríklad zo pár mesiacov života, upadajú často do depresie. Bohužiaľ, táto depresia je veľakrát rezistentná na antidepresíva a takisto aj na klasickú psychoterapiu. Ľudia majú prirodzene strach z konca a prežívajú smútok, boja sa, že prídu o svojich blízkych a vplýva na to samozrejme na ten smútok aj veľa ďalších faktorov. Prečo teda psychedelikmi asistovaná psychoterapia môže pomôcť takýmto ľuďom lepšie ako súčasná liečba? Tak, jedna vec je biochemický účinok na štruktúry v mozgu, o ktorých sme rozprávali už skôr. Ďalšia vec je tá, že ľudia si môžu počas psychedelického zážitku prežiť nejaký presahový transpersonálny zážitok, ktorý im ponúkne úplne odlišný pohľad na konečnosť života. A práve tento zážitok, tento psychologický aspekt celého toho procesu môže mať liečivý účinok. Niektorí ľudia popisujú, že zistili, že smrťou sa život nekončí. Iní popisujú stretnutie s nejakou neznámou formou energie, ktorá presahuje čas a priestor. Aj vďaka týmto zážitkom sa ľudia vedia lepšie zmieriť s konečnosťou svojho života.
V 60. rokoch 20. storočia skúmal terapeutický potenciál látky LSD u ľudí v terminálnom štádiu choroby aj psychiater českého pôvodu Stanislav Grof. Poznatky k tejto téme zhrnul vo viacerých publikáciách, napríklad aj v knihe Psychológia budúcnosti, v ktorej opisuje priebeh takýchto sedení. Priebeh psychedelickej terapie sa skladal z 3 etáp. Prvá z nich, prípravné obdobie, trvala približne 12 hodín. Počas týchto počiatočných sedení sme skúmali minulosť aj súčasný stav pacientov a snažili sme sa, aby sme s nimi aj s ich príbuznými nadviazali čo najlepší pracovný kontakt. Chceli sme poznať, čo im bolo o ich chorobe povedané, ako na túto situáciu reagovali a aký vplyv mala choroba na ich život. Dôležitou úlohou v rámci prípravného obdobia bolo zhodnotiť kvalitu medziľudských vzťahov v rodine pacienta a povahu aj rozsah nedokončených záležitostí. Posledné 2 hodiny prípravného obdobia sme venovali popisu psychedelického sedenia, v ktorom sme pacientov zoznámili s účinkami látky, informovali ich, aké môžu vyvolať zážitky a ponúkli im v prípade nutnosti možnosť cielenej práce s telom a dohodli sme sa s nimi o spôsobe zdieľania zážitkov. Druhú etapu tvorilo samotné psychedelické sedenie. Výška obvyklej dávky LSD sa pohybovala v rozmedzi 300 až 500 mikrogramov. Tému psychedelikmi asistovanej psychoterapie u ľudí v terminálnom štádiu choroby podrobnejšie rozoberám v 13. epizóde podcastu Horizonty vedomia. Môžete si v nej vypočuť aj skúsenosť pacientky trpiacej rakovinou s látkou LSD. Súčasné výskumy dokazujú, že psychedelikmi asistovaná psychoterapia má u pacientov, ktorí trpia závažným ochorením, zmysel. Článok, ktorý publikovala Česká psychedelická spoločnosť na svojom blogu v roku 2022, opisuje skúsenosť kanadského pacienta trpiaceho rakovinou s látkou psilocibín. Ide o psychedelikum, ktoré je obsiahnuté aj v lysohlávkach. V terapeutickom prostredí sa však často podáva syntetický psilocibín. Článok vyšiel pod názvom Psilocibínom asistovaná psychoterapia z perspektívy onkologického pacienta. Jeho autorkou je Katarína Klobušníková. Onkologický pacient, ktorého skúsenosť opisuje tento článok, žije v Kanade, kde už dnes majú niektorí pacienti legálny prístup k psilocibínom asistovanej psychoterapii a psilocibínu. Na túto situáciu sa vzťahuje výnimka podľa sekcie 56 kanadského zákona o kontrolovaných substanciách, ktorú schvaľuje minister zdravotníctva. Deje sa tak vďaka snahám neziskovej organizácie Terapsil, ktorej sa podarilo prvý takýto krok uskutočniť ešte v lete roku 2020 a do januára 2022 úspešne pomohla už 55 pacientom. Okrem podpory pacientov žiadajúcich o túto výnimku sa spoločnosť Terapsil snaží presadiť aj zmenu legislatívy, aby sa táto liečba stala legálnou a dostupnou pre všetkých pacientov, ktorí by ju chceli využiť. Tomás opisuje svoj zážitok s látkou psilocibín, kde sa ukazuje, že práve presahový zážitok, napríklad stretnutie s nejakou neznámou energiou, ktorá sa vymýka bežnému chápaniu času a priestoru, môže mať výrazný liečivý vplyv práve na ľudí, ktorí bojujú s nejakým ťažkým ochorením a zároveň si uvedomujú možnosť skorého konca života. Tomás opisuje: Pekné ale bolo, že keď som užil psilocibín a nasadil si slúchadla, meditoval som. A keďže meditujem pravidelne zhruba hodinu denne, meditácia mi umožnila najjednoduchší prechod. Keď začali nastupovať účinky, snažil som sa nájsť svoje príjemné miesto a bol som schopný prejsť z normálneho stavu vedomia do toho zmeneného celkom pokojne. Ja osobne som získal priamu skúsenosť s vedomím, ktoré je iné ako moja bežná osobnosť. Takže mám taký pocit útechy v tom, že koniec života nie je koncom prežívania a pre mňa je toto niečím, čo by som žiadnou inou cestou nezískal. Mohol by som trebárs roky a roky meditovať a dosiahnuť zrejme rovnaký pokoj, ale ja nemám toľko času. Viete, mám rakovinu vo 4. štádiu a neviem, koľko mi zostáva času. Môže to byť niekoľko rokov, ale aj niekoľko mesiacov. Môj typ rakoviny je veľmi ťažko detekovateľný, čo je jednou z príčin mojej úzkosti. Viem, že mám nádory všade v mojom zažívacom trakte. Čo vám ale nemôžem povedať je, aké veľké tie nádory sú, alebo ako dlho potrvá, kým porušia moje črevá. To mi nedokážu povedať ani doktori.
Tento pocit neistoty je vyvažovaný pocitom, že to nie je koniec všetkého. A ak sa stane, že zomriem dnes popoludní, nemám pocit, že je to úplný koniec. Neteším sa na to a neponáhľam sa, ale na druhú stranu sa toho ani nebojím. A môcť zažiť vedomie ako niečo, čo nielenže nie som ja, ale ani v sebe neobsahuje žiadne prvky tohto života, zažiť túto skúsenosť v jej plnosti a celistvosti, tak to bol spôsob, ako mi ukázať, že tu sú ďalšie časti našej reality a našej existencie, ktorých si nie sme vedomí. Možno, že ten prechod medzi žitím a nežitím môže byť práve taký jednoduchý ako prechod medzi bdením a spánkom. To je pre mňa veľmi upokojujúce. Tak to bol úryvok z článku Psilocibínom asistovaná psychoterapia z perspektívy onkologického pacienta. Článok bol publikovaný v roku 2022, zverejnený na webovom blogu Českej psychedelickej spoločnosti. Autorkou článku je Katarína Klobušníková. Výskum psychedelík v súčasnosti podporuje aj Európska únia. 6,5 milióna eur získalo v roku 2024 Európske konzorcium na štúdium psilocibínu v paliatívnej starostlivosti. Štúdia bude skúmať, či terapia psilocibínom môže pomôcť uľahčiť psychologickej a existenciálnej tiesni pacientom trpiacim nevyliečiteľným ochorením. Výskumníci nábor pacientov očakávajú na prelome medzi rokmi 2024 a 2025. Ako dodáva Tomáš Páleníček, vedúci Centra výskumu psychedelík v Národnom ústave duševného zdravia, projekt predstavuje veľkú výzvu aj na medzinárodnej úrovni, pretože ide o skutočne prvý takto rozsiahly a verejne financovaný výskum. Ak budú naplnené hypotézy, môže to v budúcnosti pomôcť veľkej časti ľudskej populácie. Spomenuli sme využitie psychedelík v rámci liečby viacerých diagnóz. Určitá pozornosť aktuálneho výskumu týchto látok je venovaná aj ich využitiu v liečbe neurodegeneratívnych ochorení, ako je napríklad Alzheimer či Parkinson. Tejto téme sa vo svojom blogovom článku venuje aj Eva Zientková z Českej psychedelickej spoločnosti. Text s názvom Psychologicko-psychedelická jednohúbka o demencii bol publikovaný v roku 2022. Spoločnosť Elausis, ktorá sa zaoberá výskumom liečebných účinkov psychedelík, nedávno zverejnila podrobné vedecké informácie o prebiehajúcej štúdii LSD u pacientov s Alzheimerovou chorobou. Približne v rovnakom čase bol v časopise Frontiers in Synaptic Neuroscience publikovaný prehľadový článok, ktorý vysvetľuje, prečo by sa vedci mali viac zaujímať o psychedelíka ako o prostriedok liečby neurodegeneratívnych ochorení. Hlavné mechanizmy navrhované viacerými skupinami výskumníkov možno rozdeliť do troch hlavných kategórií. Psychedelika znižujú zápal v mozgu. Agonisti receptorov 5-HT2 pôsobia silne protizápalovo tým, že znižujú bunkový stres a modulujú aktivitu prozápalových molekúl. Psychedelika môžu ovplyvňovať neurogenézu a neuroplasticitu. Úbytok neurónov a spojov medzi nimi je spojený so všetkými príznakmi Alzheimerovej choroby. Nie je však jasné, či psychedelika môžu niektoré z týchto procesov zvrátiť alebo naopak zhoršiť. Liečba, ktorá znižuje pokles kognitívnych funkcií, patrí medzi priority liečby pri neurodegeneratívnych ochoreniach. Doteraz žiadna štúdia jednoznačne nepreukázala, že agonisti 5-HT2 a receptorov môžu významne zlepšiť kogníciu, aj keď údaje na túto tému sú obmedzené. Hoci mnohí užívatelia opakovaných mikrodávok psychedelík tvrdia, že táto prax zlepšuje ich pamäť, doterajšie štúdie nezistili, že by LSD a psilocibín v takých dávkach také účinky vykazovali. Povedali sme si niečo o psychoterapeutickom účinku psychedelík. Ako však môže takýto zážitok vyzerať? Niektoré skúsenosti opisujem v predošlých epizódach podcastu Horizonty vedomia. Tu je aj jeden úryvok z úplne prvej epizódy. V roku 2017 vyšla kniha Fenomén psychedelie. Jej autorom je český psychiater a neurovedec Filip Tilš a kolektív odborníkov.
Publikácia popisuje aj experiment Národného ústavu duševního zdraví, ktorý skúmal pôsobenie psilocibínu na skupinu zdravých dobrovoľníkov. Vedci si všímali aj mozgovú aktivitu intoxikovaných ľudí meranú pomocou moderných prístrojov. Experiment sa odohrával v bezpečnom prostredí pod dohľadom terapeutov, tzv. Siterov. Pre lepšiu ilustráciu psychedelického zážitku vám prečítam v skrátenej podobe subjektívnu výpoveď jedného z dobrovoľníkov. V tomto prípade išlo o 32-ročného psychiatra. Odrazu sa mi otvoril priestor vedomia, ktorý som doposiaľ nezažil. Pocítil som prítomnosť mierumilovných vedúcich síl. Prevažujúca farba bola svetlomodrá. Bol to priestor vedomia, ktorý sa mi zobrazil aj v podobe nejakých obrazcov, tie však vôbec neboli dôležité. Dôležité bolo prežívanie zintenzívnených emócií. Jeden zo siterov mi ponúkol vôňu, bielu šalviu, ktorou som sa nechal viesť. Veľmi na mňa pôsobilo to, že ma tou vôňou ovieval okolo tváre a ona stúpala smerom hore. Povedal aj niečo v zmysle, že dobrí duchovia sú vítaní. Myslím, že to mohlo mať vplyv na moje ďalšie prežívanie. Cítil som sa úplne v bezpečí. Vnímal som, že som skutočne vedený. V priestore vedomia i reálne sa odrazu vyskytla nejaká entita, ktorú som vnímal ako šamanskú, duchovnú. Mala pravdepodobne indiánsky kultúrny pôvod. Uchopila ma a ja som si uvedomil, že ma lieči. Skutočne lieči. Došlo mi, že nie je jediná, ale že ich je viac. Priložili mi ruky na hlavu a pôsobili veľmi intenzívnym energetickým prúdom s cieľom ma liečiť. Potom som mal silný spontánny pocit vďačnosti a mal som potrebu túto vďačnosť pociťovať aj naďalej a nemusel som sa k tomu nútiť. Ten pocit bol jednoducho tu. Vnímal som vľúdnosť tých síl či bytostí, alebo ako ich nazvať. Počas zážitku som nejako nepochyboval, že tie síly sú reálne. Všetko sa dialo na pozadí šamanskej hudby, ktorú pustili sitery. Bolo to nenásilné, slobodné a pritom veľmi intenzívne. Myslím, že pôsobenie najsilnejšieho vplyvu psilocibínu trvalo tak 15-20 minút, počas ktorých bolo všetko, čo sa dialo, reálne. Aspoň ja som vtedy nepochyboval o tom, čo sa deje. Celkovo vo svojom živote existenciu iných svetov pripúšťam, avšak tento zážitok ma presvedčil, že hmota nie je jediná realita a že existujú bytosti, entity, nositelia vedomia, ktoré možno nemajú telo, ale rovnako pôsobia na ľudí a pomáhajú im. Cítil som, že išlo o veľmi ženskú energiu a ženskú formu vedomia. Keď to spätne analyzujem, mohli tam byť dve ženské entity a jedna mužská. Sitermi boli dve ženy a jeden muž. Počas celého procesu som si silno uvedomoval, ako dôležitá je vďačnosť, pomoc ostatným a pomoc sebe. Uvedomil som si, že aj moje poznanie môže byť ostatným prospešné a že aj ono je formou pomoci. Počuli ste opis skúseností s látkou psilocibín. V 12. epizóde podcastu však opisujem aj skúsenosť užívateľa s látkou LSD. Telesný nepokoj je stále prítomný. Darí sa mi vstať a rozhodnem sa, že pôjdem pred chatku na vzduch. Je chladno a obloha je úplne jasná. Nad sebou vidím tisíce hviezd. Medzi niektorými z nich prebieha neustála komunikácia v podobe energetických pulzujúcich vlákien. Vôbec tomu nechápem. Nikdy predtým som nič podobné nevidel. Zdá sa mi, ako keby medzi sebou komunikovali všetky galaxie. Paprsky bieleho svetla putujú od jedného zhluku hviezd k druhému. Medzi niektorými hviezdami sa však nič nedeje. Je mi zima a preto sa vraciam naspäť do chatky. Sprievodcovia ma stále pozorujú. Do procesov, ktoré vo mne prebiehajú, prílišne nezasahujú. Napriek všetkým krásnym obrazom, ktoré som videl, cítim smútok a sklamanie. Nado mnou sa odohráva galaktický epos a ja sa cítim takto? Tomáš ma upozorňuje, že si to mám iba všimnúť, ale že to nemám prílišne analyzovať. Je to ako keby som bol odpojený od lásky, odpojený od zdroja. Je to ten pocit, ktorý dôverne poznám zo svojho života. Tento stav ma deprimuje stále viac. Deprimuje ma natoľko, že ma ovládne beznádej a strach z toho, že nech robím čokoľvek, nech podstúpim akýkoľvek druh terapie, nič sa nezmení. Bojím sa, že sa ráno prebudím do absolútnej depresie a že v tomto stave nebudem schopný pracovať. Napadajú mi myšlienky na smrť, ako na jedinú možnosť, ktorá ma z toho dokáže vyslobodiť. Vyťahujem elektronickú cigaretu. Zabúdam však na to, ako sa používa. Je to zvláštne, proste ani za Boha si na to neviem spomenúť.
Sedím pri krbe a zvuky okolo seba počujem v ozvenách. Mám pocit, že čas plynie dozadu. Ako keby ma niečo neviditeľné ťahalo niekam do mojej minulosti. Môj vzdor je však taký silný, že sa to nakoniec nepodarí. Netuším prečo, ale niečo veľmi silné vo mne ma tam nechce pustiť. Ale prečo? Ktorá časť mojej minulosti ostala tak hlboko pochovaná v mojom nevedomí? Prečo je obrana voči tejto regresii tak silná? Na tieto otázky nedostávam odpoveď. Vzdorujem celým telom už niekoľko hodín. Ležím vyváľaný vo svojej beznádeji. Som unavený a sklamaný. Priestor okolo mňa zaplňajú neustále sa míhajúce paprsky farebných energií. Vystreľujú z predmetov a tiel okolo mňa ako lúče svetiel. Prechádzajú cez všetko a všetkých a my ich hltáme ako vzduch. Doslova sa v nich kúpeme. Je nemožné vyhnúť sa tomu, aby nami tieto energie neprechádzali. Je to ako plávať v oceáne, v ktorom sa stráca každá maličká kvapôčka vody a vytvára tak jeden celok. Pozorujem to, uvedomujem si tú nádheru, ale stále cítim smútok a beznádej. Celý Trip Report nájdete v epizóde číslo 12. V roku 2021 som robil rozhovor s komikom a spisovateľom Jiřím Charvatom. Ten mi opísal svoju vlastnú skúsenosť s jedným z najsilnejších psychedelík, ktoré poznáme. Ide o sekret z ropuchy Bufo alvarius, ktorý obsahuje psychoaktívnu látku 5-MeO-DMT. Ta zkušenost byla divná tím, že na začátku jsem potáhnul ze skleněné trubičky, ve které je ten jed vlastně ohřátej, a v mojí vzpomínce to vypadá tak, že já potahuju, najednou se mi zostří zrak jako nikdy předtím v životě, jsem na takovém dvorku a vidím ho najednou úplně jako ve 4K, jako kdybych koukal celou dobu v nějakém úplně srandovním rozlišení 1280 na něco a najednou mám prostě 4K nebo 8K, fakt jako velmi, velmi ostrý, jako nikdy v životě jsem neviděl. Zároveň jsem si sundal brejle, abych se nepoblil nebo nerozbil, takže až jako divnej takový pocit, jak je to možný, jak to, že když mám 3,5 dioptrie a nemám brejle, jak to, že vidím tak ostře jako nikdy v životě, jakoby koukám se vůbec očima, nebo se koukám něčím jiným, nebo filtruje v mém běžném stavu mozek to vidění tak, aby nebylo tak ostrý, protože to pro mě je zbytečný vidět tak ostře, nebo si šetří kapacitu, nebo nevím. A potom jsem se vlastně začal propadat do takového tunelu ze svých vlastních výdechů. A viděl jsem lidi, jak na mě kejvají, takhle jako sugestivně kejvají. A já jsem si z toho vyčetl, že jako já se musím rozhodnout v tomhle momentu, jestli ten trip bude do příjemna nebo do nepříjemna. A že já to rozhodnu, že to je na mě. A začal jsem panikařit, protože se mi tam právě začala vyvstávat nějaká vnitřní neláska k sobě, nějaký sebevztah problematický. A vlastně jsem se začal bát, že já sám si to udělám hrozný, že se vlastně pošlu do pekel. Začala růst panika, začal jsem s tím smlouvat, jakoby úplně fakt jako v panickém dialogu, jakoby jo, ne, do hajzlu. Začal jsem se jako nadechovat znova, ještě abych to jako podvedl, že se jako nadechnu ještě jednou, už jako v lepší náladě a zlepší se to. Tak jsem tam zápasil a až jsem to vzdal, a pak, nebo respektive už se mi to prostě vzalo a vystřelilo mě to prostě do toho stavu. Tam takový divný jako prázdno, šaman ti do toho zpívá, slyšíš to zpomaleně, v různých ozvěnách se to jako tříští, ten jeho zpěv do takových strašidelných ozvěn, je to takový jako kapavý, ten zvuk se roztejká a roztřišťuje. A ten priestor, ktorý tam je, to prázdno, vnímáš ako čiernu tmu, alebo ako vnímáš to prázdno? Jo, v tomhle případě fakt spíš jako černou tmu, ve které jsou možná takový nějaký body, který zase se hejbají velmi geometricky pravidelně, ale už to není taková ta rozlitost té ayahuasky, ale spíš taková prázdná geometričnosť. Ako tento psychedelický zážitok s prázdnotou a ničotou nakoniec dopadol, tak to si môžete vypočuť v epizóde číslo 4. O svoju skúsenosť s ayahuaskou sa so mnou v 9. epizóde podcastu podelila autorka knihy Myslet srdcem Juliet Navrátilová. Já jsem nejsilněji křičela 2krát, a to jednou na mé první ayahuasce, protože jsem opravdu nevěděla, do čeho jdu, a udělala jsem chybu. Jak jsem říkala, pokus omyl můj přístup, tak ta chyba byla, respektive to nebyla má chyba, já jsem to nevěděla, ale že šaman se nám nedostavil na ceremonii.
Takže já jsem tam v podstatě jako kdyby byla sama a s tím, co to vede, ale ten nebyl dostatečně zkušený, respektive vyzrálý na to, aby vedl ty ceremonie. A za druhé nám ještě navíc uvařil nějakou prý černou ayahuasku, kterou pijou jenom nějací černí mágové a nevím, jestli se tím chlubil nebo jaký záměr to v tom byl, ale bylo to mnohem silnější. Dále ve své nevědomosti a nepřipravenosti jsem si dala mnohem víc medicíny, než by bylo vhodné pro mě, co by senzitivního člověka. Takže jsem to měla ještě 2krát silnější. A samozřejmě, když se tohle všechno sejde, tak samozřejmě, když člověk se nachází potom v takové situaci, kdy ztratí pocit sama sebe, ztratí půdu pod nohama, přestane existovat čas, přestane existovat prostor, tak už člověku nikdy nezbývá, pokud je vokální a extrovertní jako já, než křičet o pomoc. A já jsem při té první ayahuasce v té Amazonii křičela nějakých 5 hodin v kuse. Až jsem probudila vedlejší vesnici za řekou a až druhý den vyslali členy vesnice, ať jdou zjistit, co se to tam u nás dělo, že to všechny probudilo. A potom druhý případ, když jsem křičela hodně, bylo, že jsem tu medicínu dělala přímo v Limě, hlavním městě Peru. A to je mnohamilionové město. A to je další věc, kterou jsem nevěděla, že není vhodná, a to je dělat nebo pracovat s touto medicínou ve městě, v rušném městě. A ten byt sám o sobě taky nebyl kdo ví jak lákavý, bylo to jak nějaká plesnivá kopka a mříže na oknech, jak to tak v těch peruánských bytech bývá. A ono totiž, když člověk s touto medicínou začne pracovat, tak se mu opravdu rozšíří smysly a cítí všechno všude. Když je v té přírodě, tak je aspoň podporován tou přírodou. Nicméně, když je v tom městě, tak to ještě přidá do toho chaosu, který má sám v sobě. A já jsem tudíž křičela i tam a tam na mě chtěli volat policii. Jo. A když vám teďka někdo řekne, když jste uprostřed tady téhle situace, že jestli nebudete potichu, že na vás zavolají policii, tak si tím ještě vytvoříte paranoju a všechno je mnohem silnější během té ceremonie, kvůli těm rozšířeným smyslům. A vzniku třeba i dalším paranojám, které byly možná někde ve skrytu podvědomí zašité. Proto je důležité, aby člověk během toho celého procesu, celé té ceremonie byl v naprostém bezpečí a v naprostém klidu a byl držen a podporován tím šamanem a tou prírodou. To bola skúsenosť Juliet Navrátilovej, ktorá dokazuje, že psychedelika môžu prinášať aj veľmi nepríjemné stavy, obzvlášť ak sa uskutočňujú v neveľmi dobre ošetrenom a nebezpečnom prostredí. Psychedelika a rituály rozšírujúce vedomie majú naozaj dlhú tradíciu v rôznych náboženstvách a kultúrach. V Severnej Amerike v náboženských ceremóniách používali domorodé kmene peyote, čo je psychoaktívny kaktus obsahujúci meskalín. Tieto rituály boli zamerané na liečenie, vizionárske skúsenosti a duchovnú komunikáciu. V Južnej Amerike je známe používanie ayahuasky, silného nápoja obsahujúceho DMT, v šamanských rituáloch pre jej liečebné a prorocké schopnosti. Ayahuasca je stále veľkou súčasťou rituálov mnohých indiánskych komunít v amazonskom regióne. V Mexiku boli psilocibínové huby tradične používané v šamanských rituáloch pre ich údajne liečivé a duchovné vlastnosti. Niektoré sibírske kmene používali muchotrávku červenú v šamanských praktikách pre jej psychoaktívne účinky, ktoré mali pomôcť pri komunikácii s duchovným svetom. V niektorých vetvách hinduizmu sa používa soma, mystický nápoj, ktorého presná identita je stále predmetom diskusie, ale niektorí vedci tvrdia, že mohol obsahovať psychoaktívne látky. Eleuzínske mystériá boli staroveké grécke náboženské obrady. Boli dôležitými rituálmi, kde účastníci mohli skúsiť psychoaktívny nápoj nazývaný kikeon, ktorý možno obsahoval ergot, prirodzený zdroj lysergamidov podobných LSD. V Afrike boli niektoré kmene známe používaním ibogainových koreňov z rastliny iboga v iniciačných rituáloch a ako prostriedok na liečenie závislostí.
V niektorých vetvách tantrických praktík sa používali a stále používajú rôzne byliny a látky, vrátane psychedelík, na dosiahnutie zmenených stavov vedomia ako súčasť duchovného rozvoja. V mnohých z týchto tradíciách sa psychedeliká používajú s rešpektom a v kontexte, ktorý zdôrazňuje ich posvetnosť a potenciál pre duchovný rast. V mnohých moderných krajinách vrátane Českej republiky sa k problematike užívania psychoaktívnych látok pristupuje v rámci princípov harm reduction, teda princípov znižovania rizik. To znamená, že daná spoločnosť pracuje s predpokladom, že samotný zákaz užívania látok nestačí, pretože ľudia budú látky užívať aj napriek zákazom. Princíp harm reduction teda prijíma situáciu takú, aká je a snaží sa minimalizovať riziká spojené s užívaním psychoaktívnych látok pre jednotlivca aj pre spoločnosť, a to predovšetkým správnou edukáciou o tejto téme. V rámci psychedelickej kultúry už niekoľko rokov existuje projekt Psycare. Je to harm reduction program Českej psychedelickej spoločnosti. Združuje dobrovoľníkov a odborníkov, ktorí najmä v lete chodia na rôzne festivaly. Tam ponúkajú bezpečný priestor pre ľudí, ktorí to tak povediac preženú s užívaním nejakej látky a potrebujú pomoc. Viac mi k tejto téme, k téme harm reduction, v 8. epizóde podcastu povedala psychologička a koordinátorka služby Psycare Daniela Koupková. Rozhovor bol nahrávaný v roku 2021. Určitě je tu poptávka nebo spíš nějaká potřeba na větších akcích, aby působila i nějaká jako psychologická první pomoc. Já tomu tak jako ráda říkám. A je to spíš tím, že se trošku začíná měnit ta politika a to vnímání vůbec užívání drog. Donedávna jela hodně politika, represe, prostě všechny drogy jsou špatné a všichni, kdo je užívají, jsou špatní a mají se jít léčit. A nebyly tady moc programy, které by učili přístup harm reduction, tedy minimalizace rizik užívání. Postupně se zjistilo, že tady ta jako war on drugs, tady ta politika prostě boje proti drogám nefunguje. Že prostě stojí hodně peněz a nepomáhá ani uživatelům, ani vlastně těm jejím blízkým nebo tak. Takže v některých zemích už začínají ty peníze, které dřív alokovaly na represivní složky, kriminální policii a tak, dávat spíš do těch sociálních služeb, harm reduction služeb, který zajišťují, že i když lidi užívají drogy, tak to dělají bezpečně, tak aby nepoškodili ani sebe, ani své okolí. A funguje to mnohem lépe. Ze zkušenosti se ukazuje, že lidi prostě rádi mění svůj stav vědomí, rádi poznávají, co vlastně je na světě za možnosti a ty drogy užívají. A že i když je budeme strašit a zakazovat jim to a takhle, tak stejně tady vždycky nějaká undergroundová kultúra bude. O tom, že služby harm reduction sú naozaj potrebné a že zákaz užívania drog ľudí neodradzuje od toho, aby ich konzumovali, svedčia aj najnovšie výsledky Českého národného psychedelického výskumu, ktorý bol realizovaný v Národnom ústave duševného zdravia. Výsledky boli zverejnené v roku 2023. Z projektu vyplynulo, že miera skúsenosti českej populácie s užívaním látok s psychedelickým účinkom je značná. Niektorú psychedelickú látku užili približne 2 milióny obyvateľov Českej republiky, pričom najčastejšie užívatelia uvádzali marihuanu. V prípade použitia klasických psychedelík, ako je LSD, halucinogénne huby alebo ayahuasca, išlo s odhadom o 400 000 obyvateľov dospelej populácie. Ako motiváciu užívatelia uvádzajú zábavu, sebarozvoj, spirituálne motívy či liečba psychických a fyzických ťažkostí. Medzi najnovšie aktivity Českej psychedelickej spoločnosti patrí projekt Prostor integrace. Projekt ponúka širšej verejnosti sieť odborníkov, psychoterapeutov či psychiatrov, ktorí sú pripravení pomôcť ľuďom s integráciou náročnej psychedelickej skúsenosti. Výhodou takejto siete odborníkov je aj to, že sú priamo školení na terapeutickú prácu so spracovávaním psychedelických obsahov. Prostor integrácie aktuálne združuje viac ako 20 odborníkov a ich počet sa
stále rozširuje. Bližšie informácie nájdete na stránke prostorintegrace.cz. Prostor integrace bol aj témou jednej z epizód podcastu Rádia Wave, ktorá bola publikovaná 15. januára 2024. Hostiami podcastu boli Martin Dušt a Michal Zeman. Jde tam o to, že v té integraci je důležité získat nějaký náhled, nějakou perspektivu a orientaci k tomu zážitku a snažit se ji ukotvit v tom reálném životě a dostat se směrem k nějaké jako osobní celistvosti. Hodí se to jak u té náročné zkušenosti, protože u té náročné zkušenosti, když ji neintegrujeme, s nikým ji nezdílíme, tak nějakým způsobem se může stát, že nás směruje k nějakému traumatickému prožívání nebo aktivuje nějaké existující psychologické obrany, které už v sobě máme, nebo nefunkční vzorce, ale hodí se i vlastně u té zkušenosti, která byla pozitivní, psychedelická, protože tam naopak bez té integrace a aktivního úsilí se můžou ty cenné vhledy a zážitky, které se dají smysluplně využít v tom reálném životě, se mohou zase ztratit. Celú epizódu podcastu Rádia Wave nájdete na streamovacích platformách. Medzi významné pracoviská, ktoré aplikujú aktuálne poznatky o psychedelikách do praxe, patrí aj pražská psychedelická klinika Psion. Tá združuje rôznych odborníkov, psychoterapeutov aj psychiatrov, ktorí pracujú aj s aplikáciou psychedelických látok v rámci psychoterapie. V druhej epizóde podcastu som kliniku navštívil. Sprevádzal ma spoluzakladateľ kliniky Stanislav Milotinský. Rozhovor bol publikovaný v roku 2021. U nás na klinice Psion máme několik různých zařízení. Na začátku tady máme psychiatrickou ambulanci, která slouží vlastně pro běžnou psychiatrickou klientelu, to znamená, lidi sem přicházejí s obtížemi jako deprese, úzkosti a naši lékaři jim tady nastavují medikaci a probírají další směr léčby. A potom tady máme běžný psychoterapeutické služby, kdy naši terapeuti nabízejí terapeutické služby, individuální terapii, párovou terapii. Následně tady máme něco, čemu se říká, a to je vlastně cíl naší práce, ketaminem asistovanou psychoterapii. Jednou z častí vašej práce, ktorú vnímam, je práve to, že pomáhate ľuďom integrovať náročné psychedelické zážitky. Jelikož jsou psychedelika ve společnosti přijímaná někdy negativně, někdy pozitivně, ale neexistuje tady rámec služeb, který by lidem pomáhal k tomu, aby si zpracovali třeba náročné zkušenosti, které se prostě vyskytují, tak my jsme jedno z mála zařízení, které veřejně deklaruje, že těmto lidem jsme ochotni a schopni pomoct. To znamená, že nám sem chodí řada lidí, kteří si prožili vlastně něco, co by jim mohlo klidně i diskvalifikovat z běžného světa. Ta jejich kondice, ten jejich stav jim doopravdy narušuje kvalitu bytí. A oni k nám přijdou a my to s nimi psychoterapeuticky řešíme, což jim vlastně pak napomáhá k úlevě a k běžnému fungování. Medzi náročné stavy, ktoré môže so sebou priniesť psychedelická skúsenosť, patrí psychospirituálna kríza. V rozhovore z roku 2021 mi k tejto téme viac povedal psychológ a psychoterapeut Michal Vančura. V rozhovore s Michailom Vančurom sme sa dotkli aj pojmu psychospirituálna kríza. V Česku sa tejto problematike venuje občianske združenie Diabazis. To sústreďuje odborníkov, psychiatrov a psychoterapeutov, ktorí ľuďom pomáhajú prekonať toto náročné obdobie. Človek, ktorý prežíva psychospirituálnu krízu, môže navonok pôsobiť ako niekto, kto trpí psychózou, napríklad schizofréniou. Môže počuť hlasy, vidieť farby a tvary, ktoré iní nevnímajú, môže mať mimotelové zážitky či zážitky mystického charakteru. Takéto náhle epizódy môžu dovtedy zdravého človeka vystrašiť. Rozdiel medzi psychospirituálnou krízou a vážnou psychózou je ten, že psychospirituálna kríza je dočasná. Po správnej integrácii podporenej psychoterapeutickým procesom môže táto kríza odísť a priniesť tak pozitívnu zmenu do života dotyčného človeka. Naopak, psychóza má často biologický základ a zväčša s ňou ľudia bojujú po celý život. V psychospirituální krizi najednou se nám začnou dít věci, začne se nám otevírat víc vědomí, než na jaký stačí ten náš vnitřní prostor pro emoce. A my máme pocit, jako že jsme se zbláznili, nebo jdeme se hospitalizovat, nebo nás hospitalizují, protože děláme divné věci. Takže jsou různý způsoby, jak se dostáváme k tomu být sami sebou. A záleží na tom,
s kým se potom potkáme. Jestli se potkáme s nějakým biologicky orientovaným psychiatrem, který nerozpoznává, že jde o psychospirituální krizi a ta potřebuje v bezpečných podmínkách proběhnout, protože to je něco jako transformační situace a dá nám nějaký antipsychotika, který celý ten proces, který může být pozitivní a mít dobrou prognózu, tak zastaví. Výskumy skúmajúce psychedelickú problematiku v súčasnosti prebiehajú v Česku aj v Národnom ústave duševného zdravia, v Centre pre výskum psychedelík. Centrum sa primárne venuje výskumu neurobiológie účinku a terapeutického využitia psychedelík a ďalších psychoaktívnych látok. Výskumné aktivity centra sú okrem klasických grantových projektov podporované aj skrz nadačný fond pre výskum psychedelík PSYRES. Poslaním fondu je zabezpečenie finančnej podpory českým vedeckým projektom a pracoviskám, ktoré sa zaoberajú inovatívnymi liečebnými postupmi v oblasti duševných ochorení. Medzi ne patrí aj psychedelikmi asistovaná psychoterapia. Medzi organizácie, ktoré sa zaoberajú vzdelávaním v oblasti psychedelík, patrí aj Beyond Psychedelics. Organizácia usporadúva rôzne kurzy zamerané na edukáciu verejnosti aj odborníkov v rámci psychedelickej problematiky. Beyond Psychedelics aktuálne ponúka aj tieto kurzy. Kurs konopnej asistencie, kurs prvej psychedelickej pomoci, psychedelické minimum a kurs začínajúcich psychonautov. Okrem iného usporadúva táto organizácia aj skupiny psychedelickej integrácie v Česku a na Slovensku. Ak by ste si chceli rozšíriť svoje poznatky o psychedelikách, ponúkam vám niekoľko tipov na podcasty či dokumenty, ktoré sa tejto problematike venujú podrobnejšie. Medzi známe patrí napríklad dokument Ako sa mení vedomie, ktorý nájdete na streamovacej platforme Netflix. Rozhodli jsme se jich sníst tak 40 nebo 50. Po 20 minutách startujete. A pak se celý ten zážitek rozvíjí, všechno se zintenzivňuje a my se najednou na sebe díváme a říkáme si pro Pána Boha. Bylo to jako exploze. Explodovali jsme rovnou do nebes. Viděli jsme úžasné, krásné fraktální vzory, tančící barvy a všelijaké vlny. Vzduch se stával tekutinou. Všechny molekuly všech věcí kolem nás k nám promlouvají a vibrují. A pak najednou máte pocit jednoho obřího vědomí. Je to existence vibrace, výmluvnosti, krásy, lásky, která zasáhne samotnou podstatu toho, kým v hloubi duše jste. To bola ukážka z dokumentu Ako sa mení vedomie, ktorý nájdete na Netflixe. Štvordielny dokument okrem iného hovorí aj o terapeutickom využití látok ako LSD, MDMA, psilocybín či meskalín. Podcastov, ktoré sa venujú psychedelikám, stále pribúda. Vo viacerých epizódach túto problematiku rozoberá napríklad podcast Brain VR. Hosťom 177. epizódy bol známy neurovedec Jiří Horáček. Ten hovoril aj o svojej vlastnej skúsenosti s ketamínom. Těžko to popisuje, protože to je z definice nepopsatelné. Takže to vypadá tak, že člověk má silný pocit jinakosti, to znamená odsnutí se v jiném modu vůbec existování. Je to jiný, ježiš, to je zvláštní, to je zvláštní, to je zvláštní. Čo furt to běží v hlavě, to je zvláštní. Není to ničemu podobný, co máme z předchozí naší zkušenosti a ta jinakost je dominující. Druhá věc, co to dělá, která je zajímavá, je sploštění emocí, to znamená emoce, které normálně mají nějakou amplitudu v našem prožívání,
která je předem daná, ta amplituda se na klasických psychedelicích se zvětšuje, člověk prožívá intenzívnejš, tak ten ketamin to absolútne splošťuje. Počuli ste úryvok zo 177. epizódy podcastu Brain VR. Celá epizóda má viac ako 3 hodiny a rozoberajú sa v nej témy týkajúce sa výskumov vedomia či využitia psychedelických látok v paliatívnej starostlivosti. O psychedelikách hovorí aj frekventantka psychoterapeutického výcviku Michaela Cmíralová v jednej z epizód podcastu Balance, ktorého moderátorom je Petr Bouška. O psychedelikách koluje mnoho nepravd a zavádějících informací, jak to vyplynulo z mé rešerše. Které jsou podle tebe největší nebo nejvíce zavádějící a škodlivé? Tam určitě patří otázka návykovosti. Psychedelika nejsou návyková v běžném slova smyslu, nespůsobují nějakou fyziologickou závislost. Další velkou otázkou je tam často asi, že se člověk může potom zbláznit. Zase výzkumy to nepotvrzují. Pokud je člověk zdravý, nemá nějaké predispozice k psychickým onemocněním ani historii a užívá je v bezpečném settingu, o čem se určitě ještě zmíníme, tak jsou to úplně vzácné případy. To bol úryvok z jednej z epizód podcastu Rádia Wave Balance, ktorý bol publikovaný v auguste 2023. Liečebý potenciál psychedelík rozoberá aj psychiater Tomáš Páleníček v epizóde podcastu Hovorí o duši, ktorá bola publikovaná v máji 2023. Moderátorom podcastu je Jeroným Janíček. Ale k čemu vlastně se historicky využívala psychedelika? Halucinogenní houby to pravděpodobně byly, typu lisohlávek a asi by lidi mohli užívat, nebo určité skupiny lidí, ale moc se o tom jakoby neví. S čím se pracovalo tady v Evropě, tak se spíš pracovalo s těmi delirogeny, které byly buď to v rostlinné formě, rulík, blín, eventuálně s mochomůrkami, že to je zase mochomůrkami červenými, Amanita muscaria, která také vlastně má ty muscarinové delirogeně působící látky v sobě a že hodně to bylo také spojeno s čarodejnictvím, s uhranutím třeba, že uhranutí, když si vezmete tyhle anticholinergní látky, tak ono to udělá, to strašně rozšíří zornice, udělá to obrovskou midriázu a mimo jiné to je jedna z věcí, která se říká, že ty čarodejnice prostě uhranou ty lidi díky tomu, že mají ty široké zornice, takže ty jakoby pracovali s těmi látkami a mohli se dostávat do změněných stavů vědomí. To boli slova Tomáša Páleníčka v podcaste Hovorí o duši. Ako ste mohli v predchádzajúcich minútach počuť, problematika psychedelických látok a ich liečebného využitia je nielen obšírna, ale aj aktuálna. Výskumy stále pokračujú a aj vďaka nim existujú aj pozitívne predikcie vývoja psychedelickej témy v našej spoločnosti. Vyzerá to tak, že látky ako MDMA a psilocybín budú v najbližších rokoch schválené pre využitie v psychoterapeutickom kontexte ako liečivá. To podnieti vznik viacerých špecializovaných pracovísk a kliník, ktoré budú zamerané na psychedelikmi asistovanú psychoterapiu. Dôležitá je aj otázka vzdelávania odborníkov a preto sa budú otvárať aj niekoľkoročné psychoterapeutické kurzy venované priamo psychedelikám. Aj naďalej budú prebiehať výskumy využitia psychedelických látok v liečbe duševných ochorení, ako je depresia, obsedantne kompulzívna porucha, posttraumatická stresová porucha či rôzne druhy závislostí. Skúmané je tiež využitie psychedelík v liečbe neurodegeneratívnych ochorení. Bližšie poznatky k tejto téme určite prinesú výskumy v najbližších rokoch. Otázna je legalizácia užívania psychedelík mimo liečebný kontext. Je však pravdepodobné, že aj rekreačné užívanie psychedelík bude v rámci legislatívy mnohých krajín viac liberálne. Sme na konci tejto epizódy podcastu Horizonty vedomia. Ďakujem vám za pozornosť a želám všetko dobré.